Dobre, vážení diváci, tak vitajte, ja som Dacdok a dneska budeme streamovať hru spolu s Labombom Tom Clancy's The Division. Viac sa dozvieme vlastne, o čo ide v hre, keď už ju budeme hrať. Len tak v skratke, Labom, počujem tam tvojho brata. Len tak v skratke, vlastne hra sa odohráva v New Yorku. Hráme... No trošku. Bol tam vírus a vlastne našou úlohou je opäť vlastne celú spoločnosť prinavrátiť do normálna. A to už ako sa to ďalej rozvinie, to už uvidíte v hre. OK, tak aby ste videli úplne na začiatku, ako to vyzerá, tak si poďme dať novú hru. Kde vlastne máme teraz ukážku krátku, ktorú si pozrite. No, zase tak krátko není. Áno, tak veľmi vysvetľuje pekne, že o čom vlastne je hra. The flu season is on its earliest appears to be a previously unknown variant of the flu, suspected case catching many experts off guard. Today I was feeling like maybe I was... Back on the breaking news, leading with unconfirmed reports of a smallpox outbreak is a highly rehearsed scenario. And National Guard units converging on a hospital in central Manhattan. The bridges are closed. It's smallpox is a very real more danger. More deaths than AIDS. More than Ebola. There's not enough vaccines. Let me stop you there. This is not a panic situation. An entire American city. Known as the green poison, Central Park has been converted to a mass burial ground. Power outages, gas line leaks, fires. The government we're expecting another night of widespread looting. The people of New York are begging. What would it cost? Any of our first responders are either dead. No resources available. Being treated like animals. It's not a job. We're not trained for. When we were activated, we knew the situation was bad. Worse than anyone knew. We are an elite, highly skilled group of embedded agents. They only call us when everything else has failed. We have no rules. We have no limits. Our job is to protect what remains. We are your co-workers. We are your neighbors. We might even be your friends. But when we get the call, we leave everything behind. We are the Division. Paráda, tak nás nastavilo ako ženu. Výborne. Tak si ideme to rýchlo nastaviť. Takže ako ste mohli vidieť vlastne v ukážke, tak ako som hovoril, proste mesto New York zamorila nákaza a nás ako vlastne sme povolali ako divíziu, vlastne skupina ľudí, ktorí môžu byť vaši priatelia, vaši známi, vaši kamaráti, vaša rodina dokonca. A vlastne teraz je na nás, aby sme opäť postavili New York na nohy. Hej, takže si teraz rýchlo nastavíme postavu. Dobre. Jazvy, nechceme jazvy. Válečné malby. OK. Dobre, takže toto si nedám. Nič z toho ma neoslovilo, možno že tak tieto dva pásiky, ale budeme klasický. A tetovanie. Dobre, to tiež môžeme nechať tak, že nič moc z toho. Ešte pozrieme sa na jazvy, aké sú tam.
Dobre, budeme taký začiatočník bez jazyv. Dobre, doplnky. Piercingy. Nope. Ani John Lennon nechceme byť. Dobre, a môžeme ísť na to. OK. Áno, super paráda. Súhlasím s tým. Yeah. Čiže vlastne takto si tam vytvoríte hru. My ten špeciálny system analytic computer is activated. All ISAC systems are confirmed online. Takže my tie špeciálne hodinky, ktoré mali všetci na rukách, tak vlastne my to máme aj na ruke, aj tuto aj na chrbte. Weapon test initialized. Open fire at the highlighted targets. Primary weapon test successful. OK, čiže teraz si prejdeme nejakým tutoriálom, vlastne čo nás hra na začiatku vyzýva. Pozerám, že aj nastavenie mám zmenené. A vlastne ešte nevieme utekať. OK, čiže klasika, strieľanie, chodenie, preskakovanie. A čo ďalej? Použite svoju záložnú zbraň. A OK, jednotka, dvojka. Super. Weapon test initialized. Open fire at the highlighted targets. Aha, vlastne, OK, ja mám strieľať až s pištolkou, dobre. A s pištolkou som mal strieľať na ciele, fajn. OK. Welcome aboard, agent. This is Louis Chang, Northeast Section Commander of the Division. You have been activated because Brooklyn has become dangerously unstable. Isaac has updated us with your progress. Proceed to the nearest safe house for your full equipment loadout. Dobre, takže vlastne teraz sme sa dozvedeli od veliteľa divízie. Teraz sme sa vlastne dozvedeli od veliteľa divízie, že sa máme hlásiť na mieste. Takže ideme sa pozrieť, čo pre nás má. Oh, trošku mimo. You are now entering a safe area. Dobre. Počkaj, kde máme ísť? Toto nebude veliteľ divízie? A vlastne tu nemôžeme vyťahovať zbrane. Okej, zaujímavé. A predpokladám, že toto budú asi... Áno, toto sú vlastne hráči, ktorí sú ďalej online, naši živí. We're losing this whole neighborhood. Rioters are moving through, in force, headed this way. Put your people there. I see someone else got the call. I'm Agent Fei Lau, Division. Activated the same time as you, part of the second wave of us going in. I don't know what happened to the first wave, but unfortunately, there's still lots left for us to do. We don't have much intel, and we don't have the luxury of failure. OK, takže teraz sme sa vlastne dozvedeli niečo ďalej v hre, o čo ide. Bola nám potvrdená identita akožto za divíziu. A ja by som sa ešte rád opýtal môjho spoluhráča, ktorý je tu so mnou, La Bomba, či ma dobre počuje. Si tu? No jasné, ja to počujem dobre. Riešim ešte veci, lebo stream nejde celkom plynu.